5. apríla organizoval zápasnícky klub Baník Prievidza v športovej hale v Prievidzi druhé kolo oblastnej žiackej ligy v zápasení voľným štýlom. Na troch žinenkách sa predstavilo 139 žiakov z Bratislavy, Nitry, Bánoviec nad Bebravou, Trenčína, Partizánskeho, Považskej Bystrice, Dunajskej Stredy a Prievidze. 27 mladých prievidzkých zápasníkov, ale aj zápasníčok nesklamalo. Medzi prípravkármi vybojovali prvenstvá vo svojich váhových kategóriách Bešina a Berky, druhé pozície získali Jozef Cina so štangom, tretí stupienok obsadili Síkora a Hlásny. Medzi mladšími žiakmi Apel obsadil druhé miesto. Za povšimnutie stojí aj 5. miesto mladej slečny Nikoly Rusovej v chlapčenskej konkurencii. Tréneri Peter Hegeduš a Libor Mokrý mladší boli spokojní predovšetkým s prípravkármi, ktorí v konkurencii 8 oddielov obsadili 3. miesto na turnaji. Mladší skončili na 6. a starší žiaci na 5. mieste.